No, tak hneď náskok v podstate od hotela Minamark sa nachádzame pred hotelom La Pasha. Je to opäť 4-hviezdičkový hotel a takto to vyzerá okolie. Nachádzame sa v centre Sheraton Street. Tak, ja vás vítam v hoteli La Pasha. No a začíname prehliadku. Na prekvapenie som musel prejsť kontrolou, ale majú takéto zákony, takže je to úplne v pohode. Chcem privítať v hoteli La Pasha. Je to jeden z prvých hotelov, ktorý sa staval ešte v roku 1997, takže patrí medzi najstaršie hotely. No a s pánom manažerom sme sa dohodli, že sa prejdeme po areáli tohto hotela, ukáže nám izby, ukáže nám areál, pláž a všetko to, čo vlastne tento hotel má, čím disponuje. No a toto video v podstate je robené na základe toho, lebo ste chceli vidieť, ako to vyzerá v týchto lacnejších 4-hviezdičkových hoteloch a počas pár minút v podstate budete mať možnosť si zliadnúť kvalitu tohto hotela, vybavenie a všetko to, čo je potrebné k pobytu. Z týchto priestorov vlastne od recepcie sme sa ocitli pri bazénoch. Jeden z bazénov je detský, ktorý sa nachádza hneď za mnou. No a vlastne prechádzame od bazéna alebo k bazénu, takže je kombinovaný aj pre detičky, aj pre dospelých. No a takto to v podstate vyzerá. Okolie, ako som povedal, hotel je menší, ale zas plný. No a ako prechádzam vlastne bazénom, tak sa snažím snímať aj tieto lehátka. Očividne by trebalo už trošku možno zrenovovať všetko. Ako som spomínal pred chvíľočkou, tak hotel je veľmi starý. Ako sami vidíte, tak tá hygiena je to trošku na nižšej úrovni, respektíve okolie, ako vidíte, tak trebalo by možno viac udržiavať. Hneď vedľa je fitness centrum, ktorý je zdarma pre všetkých, alebo v rámci all-inclusive. Budovy sú staršie, ale zase vidno, že niektoré úseky sú úhľadné a záhradníci sa starajú. Hotel La Pasha disponuje aj takýmto tobogánom a bazénom. La Pasha má dva bazény, jeden z toho je vyhrievaný a druhý bazénik je nevyhrievaný. No, takže vlastne sme si prešli areál trošku a v zápätí sme sa hneď ocitli na pláži, ktorá je za mňa celkom pekná. Hneď pri tomto bazéne a tobogánoch máte takýto plážový bar. Má to svoje čaro, poviem pravdu, že som milo prekvapený, aj keď je tento hotel starší a trošku by trebalo možno tej hygieny viac, ale myslím si, že tento plážový bar stojí za to, je veľmi veľký a pláž je tiež taká, by som povedal, ani nie veľká, ani nie malá. Ideme úplne na krajíček pláže, kde si pozrieme aj piesok. Predpokladám, že je to pozvolný vstup a myslím si, že táto pláž stojí za to. Nie je to zase moja šálka kávy, ako sa povie, ale celkom úhľadná pekná pláž. Treba si uvedomiť, že vlastne sa nachádzame v Hurghade. Na pravej strane všetky susediace hotely, ktoré sú tak sú 4-hviezdičkové, vedľa je hotel Seagull, Minamark a potom je Seagull. No a takto vyzerá pláž.
Takže vlastne na pláži po pravej strane máte molo, ktoré patrí hotelu Minamark a po ľavej strane máte molo, takzvané, alebo nejakú takú prichodzú cestičku od hotela La Paša, kde sa môžete v týchto miestach, ako vidíte, túto loď šnorchlovať. Takže lehátka sú vlastne konštrukciou železné, na 100-krát natírané, takže predpokladám, že vlastne od začiatku sa tu asi nič nemenilo, možno že nejaké tie madrace. Na prvý dojem to vyzeralo byť celkom fajn, ale je tu na cítiť a vidieť zub času. Takže mali sme trošku pauzu, dali sme si jedno malé pivko chladené, no a my pokračujeme ďalej do iziernu. A už keď som tu, tak v podstate sú tu miesta, kde sa môžete občerstviť, je tu na nejaký food, hranolky, predpokladám a tak ďalej. Pizza šéf? Takže toto je pán piciar, ktorý vám zrobí takúto pizzu na počkanie. A vo večerných hodinách predpokladám, že je tu grill. Takže máte tu množstvo jedla, rôzne bufetiky a tak ďalej. No a my prejdeme teraz do izbičiek. No a po ceste naspäť vlastne, ako ideme na izby, tak hneď vedľa týchto tobogánov sa nachádza takýto detský kútik, nejaké tie šmikalky, hojdalky, ale ako som povedal, je to už staré. To je môj kolega Samuel. Spock Travel. Да, давайте tu. Takže prichádzame vlastne schodiskom na 3. poschodie asi zhruba. No a nasleduje pána manažera, ktorý nám ukáže izbu. No tak nachádzame sa vlastne v priestoroch hotela, konkrétne v štandardnej izbe a začnem to asi touto terasou, ktorá je pomerne veľká, viac menej široká. Má tu dve kresielka, jeden stolík, ale sami aj to hovorím, ako som povedal, v tejto brigáde je všetko zaprašené. Takže smerujem pohľad na postele. Je to štandardná izba, ako som spomenul. Keď si to priblížime, tak vidieť, že táto elektronika alebo spínače už je to zanesené. Nestarajú sa príkladne o tento hotel. Takže klasika, telka, chladnička, ktorá sa nedá otvoriť, alebo z druhej strany. Dá sa. Takže takto vyzerá chladnička. Stolička, ktorá je až. No a prejdeme ešte do kúpeľne. Kúpeľňa s veľkým zrkadlom. Čaute. Záchod, baňa. 30-ročná. Izbičky vyzerajú vlastne takto, je to zabednené takýmto drevom kvôli slniečku. V spodnej časti máte vlastne terasku, kde môžete z izby, alebo ako som povedal, z izby môžete ísť v podstate vonku, hneď na hotel. No a taktiež balkóny. No a po pravej strane máte prvý bazén, ktorý má bar. No a zajdeme trošku ešte ku bazéniku v podstate po ceste späť, aby som vám ukázal, že tento bazénik má barový pool, ktorý je spojený s bazénikom. Môžete si to objednať takto pohodlne z vody. No a tento bazén nie je vyhrievaný počas zimného obdobia. No takže vlastne prešli sme si skrátke celý areál, bazéniky, pláž. Trošku sme sa dozvedeli o tomto hoteli viac. Videl som to naživo. Takže v podstate sme prešli celým hotelom.
No a vracame sa momentálne naspäť, kde ukončíme prehliadku ešte v priestoroch, kde sa konajú animácie. No a týmto pádom chcem povedať toľko, že hotel je vhodný pre možno domácich lokálnych ľudí, Egypťanov alebo tých, ktorí proste vyhľadávajú možno nižšiu kategóriu štandardu ako je basic. No a my sa rozlúčime s pánom manažerom. Takže thank you. Tak, ukončili sme prehliadku hotelu La Pasha, no a ako náhle vyjdete vonku, tak ste v centre diania, ste na hlavnej tepne promenády Sheraton.